Ďalšie nenahraditeľné technológie na vyučovanie patrí vizualizér. Podľa rebríčka využívateľnosti by som ho dal po interaktívnej tabuli na druhé miesto. Je to naozaj vynikajúci pomocník, ako si neskôr ukážeme. S interaktívnou tabuľou idú ruka v ruke. Pozostáva z pohyblivého ramena, na ktorom je upevnená hlava a v nej sa nachádza kamera s lampou na osvietenie snímaného dokumentu. Na podstavci sa nachádzajú funkčné tlačítka, o ktorých si práca s vizualizérom je veľmi jednoduchá. Pohyblivé rameno nám umožňuje kedykoľvek približiť alebo oddeliť kameru. Už namiesto toho, aby som prepisoval texty, jednoducho položím pod vizualizér, stranu si nasvietime. Používam najviac dve dôležité tlačítka, a to Auto Image, ktoré mi nastavuje automaticky svetlo, a autofokus, ktoré mi ho automaticky zaostrí. Je možnosť zoomu, čiže s textom môžeme pracovať, môžeme si ho vybrať, vystrihnúť. Premietanú stranu na tabuľu môžeme odfotiť, zaviesť do svojho elektronického zošita a potom už vlastne s ňou pracovať tak, ako v pracovnom zošite. Žiaci môže doplňať príklady, opravovať príklady. Výhodou tohto systému je, že deti majú takisto svoje notebooky na laviciach, dokážu sa dostať priamo na tabuľu, písať zo svojich lavíc, tak ako aj pri tabuli, a plochu, ktorú ja mám na interaktívnej tabuli, oni majú na svojich notebookoch.